tento text, veľmi jednoduché. Skúste si spraviť každý nejakú jednu vetu a nejakú na tú melódiu. Muzikanti to poznajú, aké je to zložité naučiť sa muziku, ale aké je to zložité spraviť si k tomu aj vlastný text a ešte k tomu slovenský. Tí, čo poznáte české pesničky, zase viete, aké to je jednoduché naučiť sa české pesničky. Ale skúste sa naučiť slovenské pesničky, ktoré sú ozaj pekné a myslím si, že niektoré pesničky zo Slovenska by nás závideli aj najväčšie hviezdy Čech Nebedovci, ale ostatné my chceme teraz o kapelke Foltom, kapela Foltom. Všetci tí, čo sú tu, sa tomu venujú a myslím si, že chceme ich popiať tomu cerečku len a len to najlepšie, aby to cerečko podľa možno si dobre počúvalo, dobre predávalo. Kto by chcel si cerečko, ako by povedal kapelník Tibor, je tu taká pekná skoro manažérka kapely, tam, ale to cerečko vyzerá asi takto. Komu by sa neušlo? Poďte za ním, skúpite vám ho dodať. Ja by som si teraz dovolil. Ja by som tiež chcela len toľko, že ďakujeme, že vôbec ste. Áno, áno. A ešte taká drobnosť, akože, keď sú krstiny, tak sa väčšinou nosí zlatá reťazka. To by si to povedať bez pomoci. Naučite sa. Zupačky by sa ťažko obliekali. Zupačky sme chceli, ale pozrite sa na nich, akože potenciálne zupačky môže mať iba Inko sa tam môže pozerať. Ešte do latexu by sme si ho vedeli predstaviť. Takže nakoniec sa za ľudsko rozhodli doma je klasická show šampanské a ako toto cerečko, čo nám oni, moment, to ide do Zvojoveska, ja tam ešte katolíkovi také písatko, lebo toto cerečko si potom je od nich dá takú, že to povedal symbolickú zemi, z ľudsko dovolíme. Nemusíte nás ako nasledovať, ale to je symbolická cena, na čo my si odstupujeme. Ale keby áno, tak pôjdu na Havaj na nás. Symbolická cena, ako som sa kedysi na sobe jedného kamaráta poučil, že bod na domáždelom trvá 5 sekúnd. Takže aj my teraz budeme trvať ešte 5 sekúnd. Raz,
naša spievačka Martinka Hasegová. A naša oficiálna spievačka Marianka Marcová. Tejto si kúka pokolenie. Kúka na všetko okolo seba. Už si takú kúka tak aj nastaviť s nami. Ivolko Hasek mladší.
všetkým poďakovať, že ste sa tu ocitli s nami. Ďakujem skupine Folkom, že sa zúčastnila na svojom vlastnom krste. Ďakujem našim divákom, našim verným.